Ty si Božka, ty. Ale však áno, ty, ale... Možno. Vyhede, čo sa smeješ? No, dobre. Akože dobre, akože mega dobre. Čo nepočúvajú? Ja ti to tak budem... Mami, dnes... Mami, dnes som nevestou, zajtra budem manželkou, ale navždy budem tvojim malým dievčatkom. Vás neurobí šťastnými takáto tučná vkladná knižka. Vás neurobí šťastnými do času možno. Vás neurobí šťastnými momentálny úspech. Ja, Martin Král, slávnostne na svoju česť a kresťanskú vieru prisahám pred trojediným Pánom Bohom, Otcom, Synom i Duchom Svätým a pred prítomnými kresťanskými svedkami, že teba, Adriana, rodená Mihališinová, ktorú som si dobrovoľne vyvolil za manželku, neopustím ani v biede, ani v chorobe, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v nedostatku. A budem ťa milovať, o teba sa starať, vernosť ti zachovávať. A tak, ako to Pán Boh vo svojom slove prikazuje, s tebou verne nažívať až do smrti. Vy ste si vypnú mikrofón? Ja som išiel bez zvuku. Odbolo vás môžem. Stačí? Ťahaj. Dobre. Ja nemám, nehoď. Dodi, ty nemáš ťahať. Ťahať? Nie. Už nie si vo pravde, hej!